V tomto videu to je uputávka, ale ešte pred uputávkou vám chcem povedať, že na kamere sa nebudem ukazovať ja. A poďme na tú uputávku. Takže tá uputávka je na LPS Sisa. Malá kanál aj LPS Sonia, určite viete teraz, kto to je, ale má nový mobil, takže musí mať nový kanál a volá sa tam LPS Sisa. Má len 32 odberateľov a určite jej dajte odber, má fakt skvelé videá. A to by už bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A ak ste ešte neodobrali môj kanál, tak ho teraz odoberte. A kľudne mi môžete do komentárov napísať, že aké videá s Pečopákmi by ste chceli, pretože mám nápady, ale chcem vedieť aj, čo by vás bavilo a tak. Tak to už je všetko, tak ahojte.